Neil Armstrong, prvý človek na mesiaci. Počuli ste už o človeku, ktorý urobil malý krok pre človeka, ale obrovský skok pre ľudstvo. Poďme sa pozrieť na príbeh Neila Armstronga. Neil Armstrong bol americký astronaut a letecký inžinier. Preslávil sa ako prvý človek, ktorý vstúpil na povrch mesiaca počas misie Apollo 11 v roku 1969. Bol to odvážny a talentovaný pilot, ktorý sa venoval lietaniu už od detstva. Jeho cesta k mesiacu bola plná tvrdej práce a odhodlania. Misia Apollo 11 bola vrcholom vesmírneho programu Spojených štátov. Armstrong a Buzz Aldrin strávili na mesiaci viac ako 2 hodiny, zbierali vzorky a robili experimenty. Tento historický moment sledovali milióny ľudí po celom svete. Bol to symbol ľudskej vynaliezavosti a túžby po objavovaní. Neil Armstrong sa stal ikonou a inšpiráciou pre budúce generácie vedcov, inžinierov a astronautov. Jeho odvaha a odhodlanie nám ukazujú, že nič nie je nemožné. Jeho odkaz žije ďalej v každom, kto sníva o dosiahnutí hviezd. Pamätajme si jeho meno a jeho obrovský skok pre ľudstvo. Chcete sa dozvedieť viac o vesmíre a vesmírnych misiách? Sledujte nás pre ďalšie zaujímavé videá a zdieľajte toto video s priateľmi, aby sme spoločne objavovali vesmír.